Vítam vás pri dnešnom výklade karty Malej arkány, karty sedmička pohárov. Táto karta je označená číslom 7, ktoré symbolizuje introspekciu, rozhodovanie a prehodnocovanie možností, teda obdobie, keď sa stretávame s množstvom príležitostí, ale nie všetky z nich sú skutočne reálne. Na karte môžeme vidieť pohár, ktorý predstavuje city, plodnosť, naplnenie a radosť. Plné poháre vo vzduchu naznačujú vzdušné zámky a falošné predstavy, ktoré nás môžu popliesť. Zároveň tu máme temnú postavu, ktorá môže symbolizovať manipulátora, kúzelníka alebo nejasnú budúcnosť. Naopak ženská hlava hore v pohári predstavuje duchovný život, no zároveň aj ilúziu a nepoznané. Okrem toho je tu zahalená postava obklopená žiarou opäť v pohári alebo nad pohárom, ktorá poukazuje na naše skryté ja a tajomstva, ktoré je potrebné odhaliť. Ďalej tam vidíme hada, ktorý symbolizuje múdrosť, ale aj pokušenie a riziko. Hrad môže znamenať bezpečie a moc, no zároveň upozorňuje na nedosiahnuteľné ciele. Drahokamy predstavujú krásu, bohatstvo a materiálne pokušenia a bavrínový veniec znamená víťazstvo a slávu, ale zároveň varuje pred pichou. No a nakoniec tu máme draka alebo jaštera, ktorý pripomína vnútorné konflikty, agresivitu, výzvy, ktoré musíme prekonať, aby sme sa dokázali rozhodnúť správne. Farby na karte doplňajú význam celej karty, takže tmavé a hĺbkové odtiene upozorňujú na neistotu a vnútorné dilemy, žltá symbolizuje vedomie a nádej, červená energiu a vášeň, modrá pokoj a vyrovnanosť a zelená rast a spojenie s prírodou. Tieto symboly nám spoločne pripomínajú, že nie všetko, čo sa nám javí ako príležitosť, je reálne a že je dôležité rozlišovať a múdro vyberať. Význam karty sedmička pohárov teda spočíva v uvedomení si rozdielu medzi fantáziou a realitou a v schopnosti rozpoznať falošné lákadlá a hľadať skutočne hodnotné možnosti. Takže táto karta nás učí, že rozhodovanie a sebareflexia sú kľúčové pre úspešný postup vpred. Ak vás tento výklad zaujal a radi by ste sa dozvedeli viac o symbolike tarotu, celý je rozšírený výklad k tejto karte nájdete na mojej webovej stránke a odkaz nájdete dolu v popise pod videom. Ďakujem, že ste dnes boli so mnou a ak vám tento výklad priniesol inšpiráciu, poteší ma, ak dáte videu like a prihlásite sa na odber, aby vám neunikli ďalšie tarotové výklady.